Ahojte, vítajte pri novom videu a dnes, ako vidíte, stojím opäť pri svojich skrinkách, kde mám uskladenú kozmetiku a dnes som sa rozhodla, že vám ukážem svoju zbierku kozmetiky. Toto bolo jedno z videí, ktoré ste si pýtali, aby som nakrútila, takže som si povedala, že dnes mám trošku viac času, takže toto video nakrútim a keďže tu tej kozmetiky mám trošku viac ako je bežné, tak asi toto video rozdelím do dvoch častí a dnes sa budeme venovať dekoratívke a v ďalšom videu sa budeme venovať skincare a všetkým ostatným produktom. Čiže dnes si pozrieme túto zásuvku a potom o 3 dní alebo uvidíme, ako som podarí zostrihať to druhé video, si pozrieme túto zásuvku, pretože tu nám mám skincare. Takže dnes si v podstate ukážeme všetko, čo mám tu hore, ako to mám všetko zorganizované a potom si prezrieme všetky tieto zásuvky. A proste poukazujem vám celú túto hromadu kozmetiky, ktorú tu nám mám. Tým, že ja píšem blog, som na Instagrame, robím tieto YouTube videá, tak samozrejme, že tej kozmetiky tu nám mám oveľa viac, ako je normálne. A áno, viem, nie je možné všetku túto kozmetiku spotrebovať. Ja to viem, ale v podstate je to taká moja mánia, je to moje hobby, takže kupujem viac kozmetiky, ako je normálne, a aj veľa kozmetiky sa ku mne dostáva cez nejaké spolupráce, cez PR balík, ktoré posielajú firmy. Takže samozrejme sa mi tu toho viac nahromadí, pretože viem potom tú kozmetiku porovnať, ktorá je lepšia, ktorá je horšia, poradiť vám, že toto áno, toto nie. A čím viac tej kozmetiky otestujem, tak potom tým mám aj ja viac skúseností, ktoré vám viem odovzdať. Takže nebudem už viacej kecať, aby to video nemalo pol hodinu a poďme sa vrhnúť na to, čo mám tu hore, poukazujem vám to všetko a potom sa môžeme vrhnúť na všetky tieto zásuvky. Začnem týmto stojančekom, ktorý tu nám mám, teda touto poličkou na parfémy. Tá mi prišla len minulý týždeň, čakala som na ňu mesiac, pokiaľ mi príde z Číny. Objednala som z AliExpress, ak by sa vám páčila, tak vám dám dole do infoboxu link aj na ostatné veci, ktoré tu budem ukazovať, čo sa týka takýchto prkotiniek, vecičiek. A je to takáto rose gold farba, sú dve poličky, mali to aj v trojpoličkovej verzii, ale tak ja som si zvolila túto dvojpoličkovú a hore mám v podstate poukladané priateľové parfémy a dole mám svoje parfémy. Nie sú tu samozrejme všetky, ale ako taká pekná akože výstavka tých parfémov, aspoň tých, ktoré človek momentálne teraz používa. Tu v tejto oblasti mám iba také nejaké dekorácie, takéto prasiatko, nejakú sviečku, potom takéto misky na rôzne šperky, kadečo iné, takže takéto iba prkotinky tu nám mám, aby to nejak spolu ladilo. Mám tu síce zlatú farbu aj rose gold, ale tak ako ono všade tu je táto farba zlatá a rose gold, takže všetko nesiem v týchto farbách. Keď sa posuniem trošku ďalej, tak tu vidíte, že mám poukladané všetky štetce. Tu mám štetce na oči a tu mám štetce na tvár. A v podstate sú všetky špinové, mala by som ich umyť, ja viem, ale proste nechce sa mi, takže mám ich tu poukladané a potom keď sa líčim pri toaletnom stoliku, ktorý mám tam vedľa, tak potom si iba celé toto vezmem a si to proste vezmem do sebou. Preto som to mala na toaletnom stoliku, ale nejak mi to nevyhovovalo, tak som si teraz dala tu a to mi to proste viac vyhovuje, nezavadzie mi tu na tom toaletnom stoliku. Takto a tu vzadu mám potom to ocenenie v súťaži Superblogger, pretože chcela som to dať na stenu, ale budem budúci rok prerábať túto celú miestnosť, takže až potom si to zavesím na stenu, zatiaľ tu mám buchnuté, nejaký zošitok a kadečo iné, tu mám potom taký kvietok sakury, ako dekoráciu a kadejaké iné dekorácie a ešte toto som nespomenula tu na tomto tanieriku, alebo ako to povedať, tu mám takú sviečku a kadejaké také bytové vône, ktoré sú po ruke, keď potrebujem proste premoňať miestnosť, takže a potom kadejaké iné dekorácie, ktoré tu nám mám, čo proste nemám kde inde dať a proste sa mi to tu na typovo hodí. Takže to je asi k tomu vrchu všetko a môžeme sa vrhnúť potom na tieto zásuvky. Tak a teraz by som prešla do prvej zásuvky a keď ju otvorím, tak v prvej zásuvke mám make-upy. Myslím si, že to už viete, keď ste videli to video, kde som si robila tento organizer, ktorý tu nám mám, ktorý nie je úplne tipto podľa mojich predstav, ale vtedy som ukazovala, ako som si ho vytvárala, aj že som tu dávala všetky make-upy. A v podstate to mám rozdelené takto, že v prvom rade z prava mám také svoje najobľúbenejšie make-upy, teda tie
top make-upy, na ktoré sa môžem stále spoliahnuť. Mám tu Urban Decay, Stay Naked, potom Estée Lauder, Maybelline Fit Me, Bourjois, Rimmel a potom opäť Maybelline. Tieto sú naozaj make-upy, na ktoré sa môžem stále spoliahnuť. Potom najavo, v tom prvom rade mám také make-upy, alebo BB creamy skôr povedané, ktoré proste vyzerajú veľmi pekne prirodzene. Nemajú síce také krytie, ale naozaj vyzerajú veľmi pekne prirodzene. A napríklad mám tu od Essence You Better Work, od Lumen Invisible Illumination Countess, potom od Belle to Hypoallergenic, potom tam nejaké veci ešte od Lumen. Potom v tom druhom rade mám make-upy, ktoré sú fajn, ale nie sú až také dobré, ale nie sú ani také zlé, že by som chcela vyhodiť, čo je taký priemer a mám ich tu naozaj nejakými iný dôvod, alebo potrebuje nejaký konkrétny odtieň a proste sú to fajn make-upy, ale nie sú to moji obľúbenci. Mám napríklad Gabrielu Salvete, Bioderma, Mary Kay, Oriflame, potom Catrice, opäť Estée Lauder, od potom čo tu je Trendy Dab a tak ďalej. A potom úplne vzadu mám náhradné hubičky, ktoré sú ešte takéže čisto nové, nepoužité, alebo vzorky make-upov, čiže tam úplne nejdem vzadu, pretože tam je taký skôr bordel a ani tam veľmi nechodím často. Čiže toto je tá prvá zásuvka, sú čisto iba make-upy a BB cream. Potom keď otvorím druhú zásuvku, tak v nej mám v podstate samé púdre, potom bronzre, lícenky a rozjasňovače. A mám ich v takýchto akrylových organizéroch, ktoré som kupovala, myslím, že na Stay Unique. Keď ich nájdem, dám vám opäť link dole do infoboxu. A tu úplne zľava v tomto organizére mám poukladané púdre, napríklad Yves Rocher, potom napríklad púder Catrice, Gabriela Salvete, ten nový od Urban Decay, potom tu mám Dermacol, opäť Essence, Catrice, Trendy Dab. A potom tu mám nejaké rozjasňovače od Gabriely Salvete, potom ten Pac-Man limitku od Essence. A potom tu mám takéto fajnotky ako Laura Mercier, NYX, Butter Bronzer, toto tu je perfektná vec, úžasná. Aj licenka, potom tu mám od Bosch nejaké veci. A takto, a potom tu na úplne pravo mám poukladané takéto mini vecičky od Benefitu, to je Dandelion, Hoola, tá klasická, mám tam aj Hoola Light, sú tie miniatúrky, potom napríklad od Too Faced, to je Chocolate Soleil a tieto veci od Natasha Denoni sú úžasné, tieto tu nás zbožňujem. Aj toto. A potom By Terry a potom tu vzadu mám poukladané takéto väčšie paletky od Makeup Revolution, takýto rozjasňovač od Makeup Revolution, potom tu mám od Kat Von D Shade and Light, to je pecková vec. A potom úplne ešte vzadu mám poukladené také veci, ktoré nepoužijem až tak často, také nejaké guličky od Dermacolu, to sú akože roztomilé, ale nešahám potom až tak často, potom takéto nejaké vtyčinky alebo tekuté bronzre, tekuté licenky a kadejaké veci, ktoré nepoužijem až tak často. Napríklad táto tuná paletka je skvelá od Lancôme, ale to si napríklad do sebou beriem iba keď idem niekde na cestu, lebo taká naozaj, že kompaktná, je tu všetko, veľké zrkadlo a toto naozaj si beriem iba keď niekde cestujem. A potom tu ešte na kraji mám tieto čokoládové veci, lebo sa mi inde nezmestia, od I Heart Revolution, takže takto vyzerá môj druhý šuflík. Môžeme vrhnúť na tretiu zásuvku a v tretej zásuvke mám všetko na oči. Teda cerusky mám poukladané v tomto, potom tu mám primere, potom tu mám poukladané jasenky. A keď vás zaujímalo toto tuná, tak toto je z Ferrero Rocher. V týchto krabičkách sa predáva Ferrero Rocher. Mám trošku už také špinavé, lebo už mám naozaj 100 rokov.
a ja si tam nechám ten spodok, tu vzadu mám vrch. A toto je naozaj perfektná veľkosť, zmeste sa do toho maskary, ceruzky, čiže toto tu je naozaj že úžasné. A presne sa mi to hodí do týchto IKEA šuflíkov. Potom tu mám všetky produkty na obočie, tu mám tekuté linky, aj takéto gelové linky. A potom tu mám poukladané všetko na pery, že kadejaké také lip scruby, olejčeky a potom tu mám veci proti herpesom a takéto veci. A potom tu vzadu mám opäť nejaké balzamy, kadečo. A tu mám poukladané nové produkty, teda riasenky, linky a takéto veci, ktoré sú ešte úplne nové, nepoužité, neotvorené. A v podstate je to taká akoby záloha. Keď otvorím štvrtú zásuvku, tak tu vidíte, že hneď spredu mám všetky setting spreje, zľava Trendy Dab, potom Urban Decay, Makeup Revolution, opäť Urban Decay, Oriflame, od Avonu ten Mark, alebo Magic X, oni to potom premenovali, potom Mary Kay, opäť Urban Decay a Gerard Cosmetics Lay All Day, to je perfektný setting spray. Potom tu vzadu, to som takto vybrala, aby to bolo lepšie vidno, má všetky podkladové bázy, tu napríklad Lancome, Urban Decay, Too Faced, Gabriela Salvete, toto je Apiu, Maybelline, Professional, Catrice, tu mám Clarins, toto je čo? Hourglass, Dermacol, opäť Professional a Trendy Dab, takže tieto tu aj tak najčastejšie používam, aj keď tieto silikónové už veľmi nepoužívam, ale tak sem tam, keď treba mať dobrý podklad, tak stiahnem aj po nich. A potom tu úplne vzadu mám korektory, nemám ich až tak veľa, takže nemám na nich ani nejaký taký organizér, tam je Gabrielu Salvete, toto je Dermacol, Maybelline, Gauche, tu je Zelenz, potom tu mám Catrice a Makeup Revolution. Takže toto je štvrtá zásuvka a môžeme ísť na ďalšiu. Ďalej nasleduje piatá zásuvka, ale do nej sa pozrieť nebudem, pretože keď ju otvorím, tak vidíte, že tu mám pleťové masky a k ním sa vrátime potom vo videu, ktoré bude nasledovať po tomto, čiže keď sa budem venovať skincare. A pôjdem do prvej tej hlbokej zásuvky, kde mám všetky rúže. Tú zásuvku ste už mohli vidieť, keď som vám ukazovala, ako si vyrobiť tento organizér. To video vám linknem tiež tu, aby ste videli, ako som si tento organizér celý vytvorila. Nestalo ma veľa a nebolo to ani nič ťažké, netreba nič lepiť, iba si to poskladať. A tu začnem sprava a mám tu na rúže od Dermacolu, kde sú tieto dvojfázové. Mám ich tu na viacero, potom tu mám nejaké rúže od Gauche, Bourjois, potom tu mám Alverde, Estée Lauder, potom rúže Lumen, naozaj je to toho veľa, opäť Dermacol, potom tu mám tieto od Maybelline, Superstay, Physicians Formula, potom Sephora, tieto sú perfektné od Sephory, Cream Lip Stain. Toto sú Lancome, tie sú tiež úžasné, naozaj perfektné rúže. Potom Kylie Umay, opäť sú tu L'Oreal, tie čokoládky a potom tu je tá makaronka, tieto sú tiež super. No a kadejaké, neviem, či si chcete ukazovať, potom tu mám nejaké od Alciny, tie sú tiež skvelé, potom tu mám tieto Bourjois rúže a tieto od Estée Lauder, tieto tu mám takúto zbierku a potom ešte tu mám Estée Lauder rúže, to sú z inej kolekcie, tie sú Pure Color a tieto sú Pure Color Envy, potom tu mám nejaké od Yves Rocher, tu nás sú opäť Dermacoli, Lancome. A tu takéto malinky, to asi nevidno, Urban Decay, tie miniatúrky. Potom sú tu opäť tiež také Lancome miniatúrky.
asi raz urobím samostatné video iba o rúžoch, lebo naozaj ich je tu na dosť veľa a nechcem všetky prechádzať, ale to video bude mať asi hodinu. Takže v podstate vpredu mám takéto tekuté, matné rúže a potom vzadu sú tieto klasické rúže a potom tu úplne vzadu mám takéto úplne miniatúrky a tu mám ešte cerusky na pery. Takže takto ich mám v jednom riečinku hodine, aby nezavadzali nikde inde. Druhá hlboká zásuvka sebe ukrýva všetky paletky, ale nemám tu úplne všetky, ešte mám aj v toaletnom stolíku nejaké, takže ti vám ukážem za chvíľočku. A začnem asi tu zľava, nemám to tu poukladať nejak pekne, pretože každá z tých paletiek má iný rozmer, niektoré sú také kockovaté, niektoré sú také mega hrubé a proste dosť ťažko je tak uložiť, aby to bolo celé pekné, ale začnem tu sprava a tu mám konšpiračnú paletku Jeffree Star a Shane Dawson. Tu ste mohli vidieť, líčila som sa s ňou, toto je úžasná paletka. Potom tu mám opäť ďalšiu Jeffreeho paletku, to je Mini Breaker, táto je tiež úžasná taká farebná, akurát teraz na leto. Potom napríklad Anastasia Beverly Hills Modern Renaissance, tiež skvelá paletka. A Urban Decay Naked Heat, tiež úžasná paletka. Potom tu je opäť Urban Decay Naked Honey, tiež nádherná paletka. Zbožňujem takéto žlté paletky. Potom tá miliónová Makeup Revolution. Psi, padáš mi. Potom tu mám všetky tieto čokoládky od I Heart Revolution. Tie si tiež mohli vidieť, s niektorými som sa líčila, takže dosť veľká zbierka. A potom tu mám všetky tie paletky, ktoré boli v spolupráci, Makeup Revolution, napríklad Makeup Revolution a Kizu. Toto tu nás zbožňujem paletku, to je tak skvelá poskladaná. Dúfam, že budú mať aj druhú spoluprácu s Kizu. A potom je tu Petrina paletka, tú druhú ešte len čakám, takže dúfam, že čoskoro dôjde. A to je tiež super. Potom je tu Tami, to je myslím, že tá prvá spolupráca. Spolupráca s tou poľskou modelkou Nat. Potom toto je ten dupe k tej Huda paletke New Neutral, s ňou som sa tiež líčila, to ste ju tiež mohli vidieť. A potom tu Natašu Denonu, s ňou som sa tiež líčila, tuším asi len na Instagrame, čiže všetky tieto paletky ste už videli, neotváram ich úplne po jednom. A potom tu mám ešte taký organizer, to vyberiem a ukážem vám, čo tam mám, lebo toto sa nedá celé. Všetky paletky som povyberala a toto som posunula a tu mám opäť zľava nejaké Makeup Revolution paletky, tie sú už také staršie. Potom tu mám niečo od Mary Kay. Toto sú tiež tie Mary Kay. Potom tu mám paletku od Essence, to bola v ich adventnom kalendáriku. Tiež veľmi pekná taká paletka, naozaj taká tiež neutrálna, veľmi slušná. Potom tu mám Huda Beauty. To je tiež super paletka. Ďalej od Lancôme. Táto je skvelá paletka, tuto nosím, keď idem, keď cestujem, tak proste túto si beriem zo sebou, pretože toto je magnetické, vidíte, nespadne to. A naozaj sú tu také tieniky, ktoré vám stačia na bežné líčenie. Potom tu mám takéto paletky Estée Lauder, ktoré neviem otvoriť. Ďalšia Estée Lauder paletka, potom tu mám niečo z Dermacolu a tu mám ešte paletky Sleek, tie sa už asi nedajú u nás kúpiť, tak sa mi zdá, ale tak aspoň taká spomienka, naozaj som ich používala veľmi často, tieto som zbožňovala naozaj, len sú už také zničené, ale nechám si už iba z tej nostalgie. Potom ešte jednu takú úplne že starú paletku od Lancôme. Tuto som používala roky rokúce a ona sa nezdá, že by bola vôbec nejak opotrebovaná, ale naozaj roky som sa z ňou líčila. A tu som ešte doniesla z toaletného stolika takéto veľké mega palety, ktoré sa mi tu nezmestia.
ale mám ich preto v toaletnom stolíku. Tu mám od Beauty Bay Evolve. Táto mega paletka, s ňou som sa tiež líčila na video, táto je veľmi pekná. Musím sa s ňou asi ešte opäť párkrát naličiť, už som ju úplne zabudla. Potom Jaclyn Hill, to bola tá jej prvá spolupráca, teraz má nejakú novú z Morphe. A potom Too Faced Natural Love, to je nádherná paletka, naozaj krásna paletka, z ňou som tiež dosť líčila. Krásna, a to bola tiež limitka. Že tieto kvôli rozmerom mám v toaletnom stolíku a nie tu, lebo sa mi naozaj že nezmestia. Takže to by boli asi všetky paletky. Samozrejme, mala som ich viac, ale potom ako som vyradzovala začiatkom roka, tak už to mám iba tie paletky, ktoré naozaj chcem tu namať. Potom keď otvorím predposlednú zásuvku, tak tu na nie je make-up, ale mám tu všetko na nakrúcanie, objektívy, foťáky a všetko toto, čo toto nie je zaujímavé. A môžeme sa pozrieť na poslednú zásuvku. Tak tu sa ukrývajú všetky moje parfémy, okrem samozrejme tých, ktoré mám hore vystavené, takže mám tu v podstate všetky ostatné, ktoré momentálne v súčasnosti nepoužívam. Tu začnem s práva, mám tu tieto parfémiky od Parfum Plus, tie majú rovnakú veľkosť, tak sa mi teda zmestia. Tak to pekne doradu, potom Dermacol, Sweet Orange and Honeysuckle, potom tu mám Versace Vanitas, to som tiež ukazovala v jednom videí, potom Rituals, tu je Gucci Rush, to som tiež ukazovala v tom obľúbenom videu, toto to je tiež od Parfum Plus, niečo od Yves Rocher, potom tu mám takéto miniatúrky, toto je Oriflame, Victoria's Secret, Bulgari, potom tu mám Calvin Klein, Lancôme, Kenzo, Vivu Rituals, Karl Lagerfeld, potom takéto vzorky, potom tie svoje milované oči tu mám, potom táto čokoládka od I Heart Revolution, ďalej tu mám čo to je Guerlain, Oriflamey, potom tu mám od Lancôme La Vie Est Belle, ďalej od Lancôme tu je Idol, potom Perceive od Avonu a potom od Versace tu mám Versense, toto je super Crystal Noir, čo to je Bright Crystal. A potom táto posledná je perfektná Yellow Diamond, táto je tiež super. Takto a tu vzadu mám toho Calvina Kleina. Potom tu mám od, opäť Versace Red Jeans a potom tu mám, čo to je, od Avonu niečo. A toto je Elizabeth Arden a potom tam mám iba také telové spreje a olejčeky a kadečo iné. Takže vlastne takto. Babi, mám deravú hlavu a na túto zásuvku poslednú, ktorú mám vo svojom toaletnom stolíku, som úplne zabudla. Tieto zábery dotáčam iný deň, takže pardon za iné svetelné podmienky, ale zabudla som na laky na nechty, ktoré mám ešte stále v tejto zásuvke, kde som ju mala, aj keď som ukazovala prvýkrát svoju zbierku kozmetiky. To sa nezmenilo a zatiaľ mi to vyhovuje mať tieto laky tu, takže vám ešte ukážem túto zásuvku. A tu mám v podstate všetky laky na nechty. Ja ju vyberiem, pretože ona sa nevyberá úplne, takže dozadu nevidno, ale táto zásuvka sa dá vybrať, takže ju vyberiem a ukážem vám svoju zbierku lakov. Takže zásuvku som vybrala a keď sa pozriete, tak vidíte, že mám to úplne zaplnené. Možno by sa mi tu zmestili ešte tak maximálne 3 laky. Nejak by som to musela preusporiadať. Ale tak snažím sa, aby sa mi všetko zmestilo tu, do tejto zásuvky. A ak už proste niečo sa mi nové vyskytne u mňa doma, tak sa snažím potom tie laky pretriediť a vyhodiť také, ktoré proste už nepoužívam. No a čo sa týka toho, ako tomu usporiadam, tak v podstate tu mám na vrchu nejaký pilníček, tu mám toto na tie nechty na nohách, tu mám nejaké takéto nálepky, mala som ich viac, ale tie mám asi niekde inde, neviem kde. No a z týchto lakov, počkajte, sa nejak inač posadím. Tu mám laky napríklad značky Trendy Dab, čiže tu sú všetky laky Trendy Dab. Tu, všetko to je Trendy Dab.
Potom tu mám takéto mini laky od Dermacolu, tieto sú cool a takéto pekné. Toto tu nazbožňujem, túto farbičku. Ďalej tu mám opäť laky od Dermacolu, ďalšie tu nás sú laky od Alciny, pekné farbičky, tu mám jeden lak od L'Oreal, nie, tu je ešte druhý od L'Oreal, tento je 100 ročný, asi už budem musieť vyhodiť. 100 rokov má. Potom tu ďalej mám laky od Sally Hansen, tieto sú tiež veľmi dobré, veľmi kvalitné. Toto je tiež, to sú tie Insta Dry. A tu potom tu mám ku ním tie top coaty. A tu vzadu mám všetko od Essence. Toto je Essence. A potom tu mám niečo od Oriflame. Avon. Oriflame. Aj tu mám od Oriflame, naš tento tu nálak je krásny, tento Mark, toto je krásna farba. Všetko tu búcha, šušti, pardon, ale nič to neviem, toto tu je tiež nádherná taká lilavá farba. Potom toto je tiež Avon, tu mám niečo od Catrice. Tu je čo, Rimmel. Potom tieto Spiritual laky, tie sú také vegánske. A potom tu vzadu mám takéto akoby na kožičku, na výživu a takéto top coaty. Potom nejaké aj olejčeky na nechty, toto je od Alverde. Zaostri sa. No takto, to je takýto bio olejček. A potom tu mám odlakovače a takéto rýchlo schnúce spreje. Potom tu také ešte iné laky, toto je napríklad od Pupy. Toto je čo? To niečo z AliExpress. Aha, toto je z AliExpress, aby urobilo taký akože, keď máte lesklý lak a chcete matný, tak toto tu je zaujímavá vecička. Takže toto je posledná zásuvka s lakmi na nechty. Takže touto poslednou zásuvkou sme ukončili v podstate túto celú. Predali sme si všetky, myslím, že áno. A teraz poďme robiť poriadok, toto späť poukladám do tých zásuviek, lebo som to všetko povyberala. A my sa vidíme o pár dní a pozrieme si potom túto zásuvku, kde mám poukladanú všetku skincare a ešte aj túto piatú zásuvku, ktorú sme preskočili. A tak, čiže keď vás zaujíma aj moja zbierka skincare a ešte aj potom môj toaletný stolík, tak o pár dní som tu späť. Takže zatiaľ ahojte!